temnote dostáva senátor Lucius Antonius správu. Čítajú pri svetle jedinej lampy. Potom odloží voskovú tabuľku a dlho mlčí. Zo 60 000 legionárov, ktorí vytiahli k Arauziu, sa vrátilo len pár. Väčšina z nich bez štítov. Píše sa rok 105 pred Kristom. Rímska armáda práve prestala existovať. Porážka pri Arauziu neničí len ľudí, ničí systém. 5 légií, chrbtica republiky, leží rozšliapaných v bahne na brehoch rieky Rhôna barbarským vojskom, ktoré sa nepohybuje ako armáda. Pohybuje sa ako národ. Stovky tisíc Kimbrov, Teutónov a Ambrónov, muži, ženy, deti, dobytok, vozy, sa valia Európou už druhé desaťročie. Hľadajú zem. A Rím im stojí v ceste. Stará armáda republiky je postavená na princípe majetkového cenzu. Vlastníš zem, si vojak. Nemáš zem, choď domov. Funguje to, kým sú hrozby známe a malé. Ale proti národu v počte niekoľkých 100 000 ľudí sa tento systém rozpadá ako suchá hlina. Pri Burdigale porážka. Pri Noreji rozprášenie. A nakoniec Arauzio. 3 katastrofy v priebehu pár rokov. Senát v panike hľadá riešenie a nachádza ho v človeku, ktorým opovrhuje. Gaius Marius je pre nich nikto. Nový človek z latinského mestečka Arpinum. Jeho predkovia nesedeli v senáte ani nedávali rozkazy légiám. Bojoval v radoch, prebojoval sa nahor cez vojnu a stal sa konzulom napriek všetkým pravidlám patricískeho Ríma. Senátori ho nazývajú hrubým, vojaci ho nazývajú svojím. Teraz senát potrebuje práve jeho a nikoho iného. Toto poníženie senát nikdy nezabudne. Marius sa pustí do práce okamžite. Robí to, čo pred ním nikto neurobil. Otvára nábor pre proletárov, pre tých, ktorí nemajú nič, len vlastné ruky. Prichádzajú k nemu po tisícoch. Bezzemní roľníci, vyhnaní z polí latifundiami, mestská chudoba, ľudia, ktorí nemajú čo stratiť. Toto mení všetko. Predchádzajúci legionár bojoval, aby bránil svoj vlastný kus zeme. Nový legionár bojuje, pretože armáda je jeho zemou, jeho domovom, jeho rodinou, jeho budúcnosťou. Marius ich vyzbrojuje na účet štátu. To je tiež precedens. Predtým sa každý vojak vyzbrojoval sám. Teraz Marius vydáva zbrane, brnenie, výstroj. A požaduje za to jediné – bezpodmienečnú poslušnosť. Tréningy začínajú za úsvitu a končia v tme. Marius ženie legionárov 20 míľ denne v plnej výstroji aj v najväčších horúčavách. Každý legionár nesie okrem zbraní a brnenia plnú poľnú výbavu, nástroje na stavbu tábora, zásoby jedla na niekoľko dní, osobné veci. Celková váha výstroja presahuje 40 libier. Vozové trény sú zredukované na minimum. Armáda sa musí pohybovať rýchlo a nesmie závisieť od zásobovania. Vojaci šomrú. Nazývajú sa Máriovými mulmi. Marius sa neuráža. Mul je vytrvalé, nenáročné a nenahraditeľné zviera. Presne takých vojakov potrebuje. Zatiaľ čo v Ríme šľachta v senáte diskutuje o tom, čie konzulstvo je dôležitejšie, Marius buduje armádu nového typu. Armádu, ktorá nemá nič spoločné s tými 60 000, ktoré zahynuli pri Arauziu. Tí vojaci bojovali za republiku, títo za Maria. Rozdiel sa zdá nepatrný. O 30 rokov to však roztrhne Rím na polovicu. Ale to až potom. Teraz smer sever. Tam sa valí vlna, ktorá už 3-krát rozdrvila rímske légie a opäť sa obracia k Itálii. Vlna mierí k Itálii. Ale najprv sa rozdelí na 2 časti. Niekde v Galskom podhorí v zimných táboroch rokov 102 až 101 pred Kristom
sa náčelníci Kimbrov, Teutónov a Ambrónov schádzajú na radu. Je ich príliš veľa na jednu cestu. Príliš veľa úst, priveľa dobytka, málo krmiva. Rozhodnutie sa zdá rozumné. Teutóny a Ambróny pôjdu na západ, cez prímorské Alpy pozdĺž pobrežia. Kimbri pod vedením Bojorixa zvolia východnú cestu, cez Brennerský priesmyk. Stretnú sa v Itálii. Spoločne vstúpia do Ríma. Tak sa dohodli. Toto rozhodnutie jednu polovicu z nich zabije okamžite. Druhú o niečo neskôr. Marius čaká na Teutónov pri Aquae Sextiae na juhu Gálie. Neútočí. Buduje opevnený tábor na výšine a sleduje, ako sa okolo neho presúva kolóna barbarov. Plutarchos píše, že Teutóny prechádzali okolo rímskeho tábora 6 dní v kuse. 6 dní. Máriovi vojaci stáli na hradbách a mlčky počítali. Teutóni na nich zdola pokrikovali. Kedy konečne zídete? Nechcete niečo odkázať svojim ženám v Ríme? My ich čoskoro navštívime. Marius nedovolil vojakom odpovedať. Čakal na svoj moment. Ten nastal pri rieke Arc. Teutóny sa počas pochodu roztiahli. Ich trén, ženy a deti zaostali za bojovými formáciami. Marius udrel. Prvý deň, ťažký boj, takmer bez výsledku. Potom prepad z kopcov. Oddiel 3000 mužov, vopred skrytý v záhyboch terénu, vpadol Teutónom do chrbta uprostred bitky. To, čo začalo ako bitka, sa zmenilo na vyhľadzovanie. Asi 100 000 Teutónov a Ambrónov zahynulo alebo padlo do zajatia. Ich náčelník Teutobod bol zajatý živý. Marius ho poslal do Ríma, s reťazami na krku ako chodiaci dôkaz víťazstva. Rím jasal. Ale oslavovať bolo predčasné. Zatiaľ čo Marius zničil Teutónov na juhu, Bojorix viedol Kimbrov cez Alpy. Tento prechod sa nestal legendou ako Hannibalov pochod, no svojou divokosťou za ním nezaostáva. Kimbri postupovali cez sneh a ľad Brennerského priesmyku. Keď cesta vyústila do strmého zostupu, nezastavili sa. Sadali si na svoje obrovské štíty a spúšťali sa dole svahmi ako na saniach. Desiatky ich zomierali v trhlinách ľadovcov. Stovky strácali prsty kvôli omrzlinám. Ale prúd sa nezastavoval. A potom údolie pádu. Severná Itália. Zem, ktorú hľadali roky. Kimbri vstupujú do údolia a vidia, že je bohaté. Osady, polia, pastviny. Presne to potrebujú. Práve tu sa chcú usadiť. Bojorix zastavuje kmeň a robí niečo neočakávané. Posiela poslov k rímskym konzulom. Žiada zem. Pre Kimbrov. A pre Teutónov, o ktorých osude ešte nevie. Konzuli Marius a Catulus prijímajú poslov. Catulus sa v tom momente už stiahol. Kimbri prekonali Alpy skôr, než čakal. Prebrodili rieku Adige, prelomili jeho pozície a Catulus stiahol légie na južný breh pádu, čím zachránil armádu pred obklúčením. Jeho vojaci sa cítia zahambení. Ustúpili bez boja. Čakajú na odplatu. Marius sa vracia z juhu po víťazstve pri Aquae Sextiae. Jeho armáda pochoduje na sever. Dvaja velitelia spájajú sily. Asi 50 000 pešiakov a niekoľko tisíc jazdcov. To je to najlepšie, čo môže republika postaviť. Po 2 rokoch tvrdej driny, otúžení v bojoch, idú Máriove muly v ústrety národu, ktorý prinútil Rím 3-krát sa otriasť v základoch. V Ríme medzi tým senát čaká. Senátori zasadajú, diskutujú o rozdelení provincií a pletú intrigy. Dobre si uvedomujú. Ak Marius vyhrá, vráti sa nebezpečnejší, než odišiel. Tretí konzulský mandát v rade. Armáda osobne oddaná jemu. Sláva, ktorú neprekričia žiadne senátne dekréty. Chcú jeho víťazstvo a zároveň sa ho desia.
Po Itálii sa šíria klebety. V Capue hovoria, že Kimbrov je 400 000. V Neapole, že jedia ľudí zaživa. Roľníci utekajú na juh. Cesty sú zapchaté utečencami s biedným nákladom. Je to známy obraz. Videli ho pred Trebiou, pred Trasimenským jazerom, pred Kanami. Rím vie prehrávať a prežiť. Ale tretí nájazd v Rade by už nemusel ustáť. Bojorič čaká na odpoveď na svoju žiadosť o zem. Máriova odpoveď však bude taká, akú kimberský náčelník nečakal. Odpoveď príde. Ale kým Bojorič čaká na rokovania, v rímskom tábore na brehu Pádu sa deje niečo, o čom barbarskí prieskumníci hlásia svojmu náčelníkovi so zjavným znepokojením. Legionári neodpočívajú. Pracujú. Od úsvitu do súmraku. Každý deň. Rímsky tábor nie je len bivak. Je to mesto, ktoré vyrástlo za jedinú noc. Priekopa hlboká 7 stôp, hlinený val, palisáda, 4 brány, 4 ulice, štábny stan v strede. Vždy na tom istom mieste, vždy podľa tej istej schémy. Legionár pozná tento tábor naspamäť. Svoje miesto v ňom nájde aj v úplnej tme. Nie je to náhoda. Je to systém zdokonaľovaný generáciami. Márius ho nezanedbáva. On ho sprísňuje. Budíček pred úsvitom. 2 hodiny pochodových cvičení. Potom pochod, potom stavba, potom zbrane. Barbarský prieskumník, ktorý pozoruje tábor z okraja lesa, vidí nasledovné. Tisíce ľudí sa pohybujú v úplnom tichu a vykonávajú tie isté činnosti s desivou synchronizáciou. Nikto nekričí, nikto sa neháda. Príkaz – pohyb. Príkaz – zastavenie. Ako jeden organizmus s tisíckami rúk. Toto je samo o sebe zbraň. Ešte predtým, než vytiahnu meče, Márius však mení aj samotné zbrane. Pilum, ťažký vrhací oštep legionára, je už v tom čase hrozivý. Železný hrot dlhý 2 stopy, drevená násada, váha asi 10 libier. Legionár ho vrhá zo vzdialenosti 10 až 15 krokov, predtým, než sa pustí do boja zblízka. Pilum prebije štít. Aj keď nezabije, zasekne sa v dreve, ťahá štít nadol a vytrhne ho z rúk alebo zohne bojovníka k zemi. Sekunda bezbrannosti. Sekunda. To je všetko, čo legionár s gladiom potrebuje. Staré pilum však malo nedostatok. Ak neprebilo štít naskrz, nepriateľ ho mohol vytrhnúť a hodiť späť. Márius to napravil. Zmenil jeden z nitov, ktoré spájajú železný hrot s drevenou násadou. Predtým boli oba nity železné. Márius nahradil jeden dreveným kolíkom. Pri údere sa drevený kolík zlomí, hrot neodletí, ale ohne sa v pravom uhle k násade. Pilum zaseknuté v štíte sa mení na nepoužiteľný hák s visiacou násadou. Nedá sa rýchlo vytrhnúť, nedá sa hodiť späť. Štít sa stáva bremenom. Bojovník sa ho musí zbaviť. Zdá sa to ako drobný detail, na bojovom poli to však mení všetko. Barbarský bojovník, Kimbri, Teutón či Germán stavia svoju silu na štíte a meči. Jeho štít je obrovský, niekedy vysoký ako človek. Za ním sa skrýva, za ním sa valí na nepriateľa, za ním sa cíti neporaziteľný. Vezmite mu štít a vezmete mu nielen ochranu, vezmete mu istotu. Marius sa na to pozerá triezvo. Kimbri fyzicky prevyšujú jeho vojakov. Sú vyšší, ťažší, silnejší. V priamom súboji 1 na 1 nie sú šance vždy v prospech legionára. To znamená, že k takému súboju nesmie dôjsť. Musí existovať systém, ktorý zničí bojovú schopnosť nepriateľa skôr, než sa dostane k rímskemu bojovníkovi. Pilum s dreveným kolíkom je prvým úderom tohto systému. Gladius je druhým. Márius drilluje vojakov nie na sekanie,
ale na bodanie. Krátky meč, úder vpred, do brucha, do hrdla, pod pazuchu. Kratší švih znamená menej odhalený bok. V hustom šíku, kde nie je miesto na široké sekanie, je toto jediná funkčná technika. Legionár v zovretom rade naráža svojim štítom do štítu protivníka, tlačí, vytvára medzeru a bodá do vzniknutej štrbiny. Tréningy prebiehajú na drevených koloch. Každý úder, znova a znova. Stovky ráz denne, tisíce ráz za mesiac, až kým sa pohyb nestane reflexom, nie rozhodnutím. Barbarskí prieskumníci to pozorujú a nechápu, čo presne vidia. Sú zvyknutí na iný obraz. Ich vlastní bojovníci cvičia individuálnu udatnosť, súboje, predvádzanie sily, krik. Tu nič také nie je. Tu vládne ticho a opakovanie. Ticho a opakovanie. Toto nevyzerá ako armáda. Vyzerá to ako niečo iné. Niečo, na čo nevedia nájsť slová. Jeden z prieskumníkov, zajatý rímskymi hliadkami, pri výsluchu povedal niečo zaujímavé. Plutarchos zachoval prepis týchto slov. Barbari si mysleli, že Rímania sa pripravujú na nejaký rituál, pretože žiadna armáda sa nepohybuje tak, ako by všetci v nej boli jedným človekom. Prvé potýčky v údolí Pádu potvrdzujú najhoršie obavy barbarských veliteľov. Malé oddiely Kimbrov, vyslané na prieskum bojom, narážajú na rímske predsunuté jednotky. Výsledky sú jednotvárne. Kimbri útočia hlučne, náporom a počtom. Stretáva ich stena štítov, salva pilumov a krátky pohyb vpred. Rímsky šík neustupuje. Metodicky zabíja všetko, čo sa k nemu priblíži a zostáva na mieste. Boiorix dostáva správy, premýšľa. Je to skúsený a nie hlúpy náčelník. Uvedomuje si, že pred ním nestojí tá armáda, ktorú jeho ľud rozdrvil pri Noreji a Araúziu. Táto armáda je iná. Ale niet inej možnosti. Vzadu sú Alpy, vpredu Itália. Jeho národ potrebuje zem. Žiada rokovania. Rokovania. Boiorix chce vyjednávať. Poslovia Kimbrov vchádzajú do rímskeho tábora na koňoch. Je ich 11. Vysokí, svetlovlasí, vo vyšívaných plášťoch. Sú zvyknutí budiť rešpekt. Obišli keltské kmene, grécke kolónie, ilírske mestá. Všade ich prijímali s opatrnosťou hraničiacou so strachom. Vedia, aký dojem vyvoláva už len ich zjav. Marius ich víta po stojačky, bez ceremónií. Poslovia predkladajú požiadavku. Kimbri potrebujú zem. Dosť zeme na to, aby sa usadil celý národ. A k tomu zem pre bratov Teutónov, ktorí idú za nimi. 2 národy, 2 pozemky. Toto nie je prosba. Toto je podmienka mieru. Marius počúva. Mlčí. Potom vydá krátky rozkaz. Z hĺbky tábora vyvádzajú ľudí, spútaných, v reťaziach, s rukami zviazanými za chrbtom, na krkoch majú železné obojky. Vedú ich pomaly, úmyselne pomaly, aby si poslovia stihli každého prezrieť. Sú to teutónski náčelníci, živí, zajatí pri Aquae Sextiae. Medzi nimi aj Teutobod, najvyšší náčelník Teutónov, muž, ktorého v Gálii nazývali kráľom. Marius sa pozerá na poslov. Pokojne, bez triumfu v hlase. Zem pre Teutónov, hovorí, už bola poskytnutá. Dostali toľko zeme, koľko potrebovali. Navždy. Pauza. Poslovia chápu. Toto nie je diplomacia. Toto je demonštrácia. Chladnokrvná, presne vypočítaná ukážka toho, čo sa stalo s prvou polovicou barbarského vojska. Marius sa nevyhráža. Ukazuje fakt. A fakt je strašnejší než hrozba. Poslovia odchádzajú. Rokovania skončili. Boiorix dostáva ich správu a prijíma rozhodnutie. Bojovať. Iná cesta neexistuje. Jeho národ prekročil Alpy. Vzadu je sneh a skaly. Vpredu rímske légie. Ustúpiť
znamená odsúdiť 100 000 ľudí na smrť v horách bez zásob. Boiorix je bojovník, volí boj. A vtedy Marius urobí krok, o ktorom budú rímski historici diskutovať stáročia. Dovoľuje Boiorixovi, aby sám určil miesto a čas bitky. Znie to ako šialenstvo. Odovzdať iniciatívu nepriateľovi. Dovoliť kimbrskému náčelníkovi vybrať pole, deň aj hodinu. Každý Máriov vojenský poradca musel namietať. Niektorí, súdiac podľa všetkého, aj namietali. Marius však chápe to, čo poradcovia nie. Boiorix si vyberie otvorenú rovinu, určite. Jeho armáda je masa, obrovská, hustá, drviaca svojim počtom a váhou pechoty a jazdy. Na otvorenom priestranstve sa táto masa rozvinie v plnej sile. Kimberský náčelník verí vo svoju fyzickú prevahu. Chce priestor, kde sa prejaví. Vyberie si pole, kde bude podľa jeho výpočtov výhoda na jeho strane. Marius s tým presne počíta. Boiorix určí Raudínske pole pri Vercelách 30. júla za úsvitu. Raudínske pole je plochá, otvorená, slnkom vyprahnutá rovina v údolí pádu. V lete je tu sucho až do praskania. Tráva dávno zhorela. Zem je popraskaná. Každý pohyb dvíha mračná prachu. Boiorix tu vidí priestor pre svoju jazdu a rozvinutie pechotného štvorca. Marius tu však vidí niečo iné. Koncom júla v údolí pádu slnko vychádza na východe a bije priamo do očí tomu, kto stojí tvárou k nemu. Marius zaujíma pozíciu tak, aby jeho légie hľadeli na západ. Kimbri, útočiaci zo severu a západu, budú musieť postupovať s oslepujúcim slnkom v tvári. Nie je to náhoda. Marius prichádza na pole 2 dni pred bitkou a osobne skúma každý meter terénu. Ráno 30. júla Kimbri vychádzajú na pole a vidia. Rimania už stoja. Už sú zoradení. Už zaujali pozíciu. Toto je prvý úder, psychologický, ešte pred začiatkom boja. Boiorix určil miesto, no Marius prišiel prvý a vybral si jeho najlepšiu časť. Kimberský náčelník to okamžite chápe. Jeho armáda postupuje zo západu, priamo proti vychádzajúcemu slnku, ktoré o hodinu vystúpi nad horizont a začne ich oslepovať. Rovinatá krajina, ktorá sa zdala byť spojencom, sa mení na pascu ešte pred prvým stretom. Už je neskoro na ústup. Armáda je plne rozvinutá, stovky tisíc očí hľadia na vodcu. Rozkaz na ústup by zlomil morálku ešte pred začiatkom bitky. Boiorix vydáva rozkaz sformovať sa. Rímsku armádu Marius rozdelil na 2 zbory. Svoje légie, zocelené pri Aquae Sextiae, postavil na krídla. Do stredu umiestnil Catulové légie, prahnúce zmyť hanbu nedávneho ústupu. Aj to bol kalkul. Marius vedel, že stred zachytí prvý a hlavný nápor kimbrického šíku. Postavil tam mužov, ktorí mali čo dokazovať. Vojaci prahnúci po pomste stoja pevnejšie než tí síti. Jazdectvo sa presúva na krídla. Jeho úlohou nie je poraziť nepriateľskú jazdu, ale odpútať pozornosť, viazať sily a nedovoliť kimbrickým jazdcom vpadnúť pechote do boku v rozhodujúcom momente. Slnko stúpa nad obzor. 30. júl roku 101 pred naším letopočtom sa začína ako každý iný horúci deň v Pádskej nížine. Vzduch sa už chveje horúčavou. Zem je vyprahnutá. Čoskoro sa vzniesie k nebu. Prach sa zdvihne zo zeme skôr, než zaznejú poľnice. Kimbrická jazda vyráža ako prvá. Tisíce jazdcov. Podľa odhadov starovekých autorov ich bolo okolo 15 000, vystupujú z radu a rozvinujú sa do širokej línie. Pohybujú sa klusom. Potom prechádzajú do cvalu. Raudínske polia, vyschnuté po 2 mesiacoch bez dažďa, okamžite reagujú. Spod kopíc sa dvíha prach. Najprv v jednotlivých kúdoliach, potom ako súvislá stena. Plutarchos o tom píše otvorene. Prach skryl vojská pred sebou skôr, než sa stihli zraziť.
Rímski jazdci na krídlach vidia valiacu sa vlnu a ustupujú. Úmyselne. Nie je to útek, ale rozkaz. Marius prikázal jazdectvu neprijať čelný úder, ale vylákať nepriateľa za sebou, odviesť ho do hĺbky poľa, roztiahnuť kimbrický jazdecký šík a rozbiť ho na kusy. Rímski jazdci sa obracajú a mieria do strán, nie preč z poľa, ale pozdĺž krídel, paralelne s pešími radmi. Kimbrickí jazdci ich prenasledujú, vidia ustupujúceho nepriateľa a lovecký inštinkt víťazí nad disciplínou. Formácia sa rozpadá. Každý jazdec prenasleduje najbližšieho Rimana. 15 000 koní na vyprahnutej rovine, prach stúpa k oblohe ako obrovská stena. V strede poľa, kde stoja Catulové légie, sa deje niečo zvláštne. Vojaci počujú dunenie kopít zo všetkých strán. Vidia stenu sivožltej hmly na 200 krokov, potom na 100, potom na 50. Z tejto clony nikto nevychádza. Počuť tam pohyb, hluk a rachot, no čo presne sa deje, nie je známe. Centurióni udržiavajú šíky hlasom, kričia do nepriehľadnej clony. Vojaci odpovedajú, krátko, jasne, podľa predpisov. Zrážajú štíty, čakajú. Poľnice zaznievajú sprava, potom zľava. Sú to signály z krídel, sú nažive, držia pozície, čakajú na rozkaz. V mračne prachu je zvuk jediným spoľahlivým orientačným bodom. Marius budoval svoju armádu presne na tento účel. Každý legionár pozná signály naspamäť. Ústup, útok, zovretie šíkov, rozvinutie. To všetko sú rozkazy poľníc, nie zraku. V oslepujúcom prachu je zrak zbytočný. Armáda závislá od vizuálneho kontaktu s veliteľom by sa v takomto mračne rozpadla. Mariova armáda však nie. Kimbrická pechota postupuje za jazdou. Ich šík, obrovský, hustý, podľa rôznych zdrojov čítajúci od 100 do 130 000 bojovníkov, vychádza na pole a okamžite stráca orientáciu. Vpredu je len prach. Slnko im svieti priamo do očí a vystúpilo už dostatočne vysoko, aby ich skutočne oslepovalo. Krídla vlastnej jazdy nevidia. Kam zmizla, nie je jasné. Kde sú Rimania, netušia. Boiorix vydáva rozkaz na postup. Inej možnosti niet. Prvé rady kimbrického šíku tvoria elitní bojovníci. Sú navzájom spútaní reťazami. Nie je to trest, ale taktika. Reťaze nedovolia prvým radom zaváhať či ustúpiť. Stoja na mŕtvom bode, zatiaľ čo zadné rady ich tlačia vpred. Táto taktika funguje proti nepriateľovi, ktorý sa dá na útek už pri pohľade na blížiacu sa masu. Proti Máriovým légiám sa však toto rozhodnutie stane smrteľným rozsudkom. Ale o tom zatiaľ nikto nevie. Šík vchádza do prachového mračna. A tu sa začína to, čo Boiorix nepredvídal. V prachu sa stráca odhad vzdialenosti. Kimbrovia postupujú vpred a nevidia, ako ďaleko je rímska formácia. 10 krokov. 100. Predné rady inštinktívne spomaľujú, nevediac, čo ich čaká. Zadné rady to nevidia a tlačia vpred. Hustý šík, zložený zo 100 000 tiel, sa začína pod vlastným tlakom stláčať. Ľudia zakopávajú o spolubojovníkov. Šík stráca tvar priamo za pochodu. A potom z prachu, priamo do tvári, pilá. Salva. Železné hroty miznú v sivej hmle a nachádzajú ciele na vzdialenosť 10 krokov. Prvé rady Kimbrov zachytávajú úder štítmi. Štíty sa v okamihu stávajú pascov. Pilá sa ohýbajú, zakvačia sa do nich a ťahajú ich nadol. Muži spútaní reťazami so susedmi nemôžu odhodiť štít a narovnať sa. Sú zohnutí, zviazaní a bezbranní. Dúhá salva. Z prachu sa vynárajú Catulovi legionári. Krátkym krokom, štít na štíte, stasenými gladiusmi. Nevideli o nič viac než Kimbrovia, no postupovali na signál poľnice, presne vediac, kde sú vlastní, kde nepriateľ a v akej vzdialenosti sa nachádza.
Tento manéver trénovali 100-krát. Útok v podmienkach nulovej viditeľnosti nie je improvizácia. Je to súčasť výcviku. K zrážke dochádza v úplnej tme. Zvuk je ohlušujúci. Náraz štítov o štíty sa rozlieha po celom poli. Potom nasledujú výkriky, cinkot kovu a chrapot. Legionári zasahujú krátko a presne. Kimbri sa zaháňajú ťažkými mečmi, no v tlačenici, v prachu a bez viditeľnosti, so štítmi pokrivenými pilami, sa dlhý meč stáva bremenom. Niet miesta na rozmach, niet cieľa pre úder. Na krídlach vládne rovnaká hmla. Rímski jazdci zmizli v prachu a odviedli so sebou kimbrickú jazdu. Kde sa teraz nachádza, Boiorix nevie. Spojenie s krídlami neexistuje. Šík postupuje naslepo, orientujúc sa len podľa zvukov boja pred sebou. Slnko stúpa vyššie, horúčava narastá. V tomto pekle, v oslepujúcom prachu a dusiaca horúčavou, Kimbrovia začínajú chápať. Niečo nie je v poriadku. Nevidia, aký veľký je rímsky zástup, nevidia jeho okraje. Možno je légii 10-krát viac, než sa zdalo. Možno sú už obklúčení. Prach zahaľuje pravdu a preto plodí strach, ktorý je desivejší než akákoľvek skutočnosť. Marius na pravom krídle počuje polnice zo stredu. Boj prebieha. Catulus drží pozície. Nastal čas. Marius počuje polnice stredu a čaká. Ešte nie je tá správna chvíľa. Kým Catulové légie odolávajú náporu v prašnej hmle, na raudinských poliach sa odohráva iná bitka. Neviditeľná. Bez mečov a štítov. Súboj ľudského tela s talianskym letom. Kimbrovia prišli zo severu, z krajín, kde je leto len krátkou prestávkou medzi dvoma zimami, kde je vzduch vlhký a chladný aj v júli, kde je telo navyknuté na chlad ako na prírodzený stav. Ich organizmus nevie, ako sa vyrovnať s tým, čo sa deje teraz. 30. júl v Pátskej nížine. Do poludnia teplota vzduchu stúpa nad 90 stupňov Fahrenheita. Slnko neľútostne páli z bezoblačnej oblohy. Zem pod nohami je rozpálená. Sála z nej teplo z dola, zatiaľ čo slnko spaľuje z hora. Človek v koženej a železnej zbroji, nesúci ťažký štít a meč, pohybujúci sa v hustej mase medzi tisíckami podobných tiel, to je živá pec. Pot im zalieva oči. Kimbrovia si trú tváre pred laktiami. Ústa majú otvorené, dýchanie sa zrýchľuje. Prach sa im s každým nádychom usádza v pľúčach. Usádza sa na vlhkých perách, lepí myhalnice, škrípe medzi zubami. Smäd sa dostavuje rýchlo. Príšerný, priam zvierací smäd po 20 minútach pohybu po rozpálenej rovine. Vody niet. Zostala v tábore. Tábor je ďaleko za chrbtom, za bojiskom, za reťazami, ktoré nedovoľujú prvým radom ustúpiť. Plutarchos to zaznamenáva bez príkras, s chladom chirurga. Mnohí z Kimbrov padali mŕtvi ešte predtým, než sa vôbec dostali k rímskej formácii. Nie kvôli zraneniam, ale od horúčavy. Nie je to náhoda. Marius si nevyberal strategickú polohu len s ohľadom na slnko. Vyberal ročné obdobie. Zámerne oddaľoval chvíľu rozhodujúcej bitky. Vyjednávania, manévre, demonštrácie sily. To všetko bolo okrem iného aj čakaním. Čakaním na júl, čakaním na toto pole. Čakaním na toto slnko. Jeho vlastné légie mali za sebou 2 roky služby v Južnej Gálii a Severnom Taliansku. Ich telá sa prispôsobili. Poznajú túto horúčavu. Naučili sa správne piť, správne sa pohybovať a šetriť sily v teple. Nie je to inštinkt, je to disciplína. Marius ich hnal na pochody práve počas najväčších horúčav. Úmyselne. Vojaci preklínali, no Marius nič nevysvetľoval. Teraz je dôvod zrejmý. V radoch kimbrického šíku pôsobí horúčava ako pomaly účinkujúci jed. Prvé príznaky, závraty, nevoľnosť, dvojité videnie,
Prichádzajú nebadane. Človek kráča ďalej. Drží formáciu, no jeho pohyby spomaľujú. Reakcie sa otupujú. Začína zakopávať. Sused v reťazi ním trhne. Sú spútaní, pád jedného sťahuje ostatných. V zadných radoch to nevidia a tlačia vpred. Predné rady spomaľujú, zadné tlačia. Šík sa stláča. Ľudia sú uväznení v tesnej blízkosti. Plece na pleci, hruď na chrbte. V takejto mase sa horúčava stáva neznesiteľnou. Telá spolubojovníkov sú zdrojom sálavého tepla. Vzduch medzi nimi stojí. Teplota vo vnútri hustého šíku je oveľa vyššia než vonku. Začína sa to, čo rímske zdroje opisujú ako zmätok v šíkoch. Je to však len slabé slovo pre skutočnosť. Ľudia strácajú vedomie priamo v rade. Spútaní reťazami nepadajú, držia ich susedia. Visia na reťaziach ako mŕtva váha, zatiaľ čo živí ich vlečú vpred. Niektorí kričia od bolesti, strachu a úpalu, ktorý im zatemňuje rozum. Z boku to vyzerá desivo. Obrovská masa ľudí sa valí vpred, no pohybuje sa nerovnomerne, krčovito, s trhavými zastávkami. Šík sa potáca ako živý organizmus, ktorému prišlo nevoľno. Bojorich to sleduje z výšky sedla. Chápe, že bitku musí rozhodnúť rýchlo. Každá minúta na tomto poli stojí jeho armádu mužov ešte skôr, než sa do boja zapoja rímske gladiusy. Ženie zadné rady vpred. Tlak narastá. V strede pola Catulovi legionári cítia tento nápor fyzicky. Kimbrický šík tlačí. Línia legionárov sa prehne o pár krokov dozadu. Centurióni kričia: "Držte!" Vojaci sa zapierajú. Štít na štít, noha za nohou, trup vpred. Toto nie je boj. Je to brutálne preťahovanie lanom s váhou tisícov tiel. Legionári si však všimnú niečo dôležité. Údery Kimbrov slabnú. Sekacie meče dopadajú pomalšie. Kroky sú kratšie. Oči tých, čo sa ocitli v prvých radoch, sú sklenené, polootvorené. Nie je to strach. Je to vyčerpanie. Tepelné vyčerpanie, ktoré zasiahne človeka uprostred boja rýchlejšie než akýkoľvek jed. Jeden z Catulových centuriónov, jeho meno história nezachovala, kričí svojim vojakom slová, ktoré sa neskôr tradovali. Sú už mŕtvi, len im to ešte treba oznámiť. Je to kruté a presné. Kimbrická vlna naďalej tlačí, no vnútri už nie je jednoty ani koordinácie. Muži v prvých radoch umierajú a padajú. Živí o nich zakopávajú. Reťaze, ktoré mali udržať formáciu, teraz pútajú mŕtvych k živým. Obrovský vojnový stroj, stvorený na drvenie všetkého v ceste, sa začína lámať zvnútra. Pomaly, zvonku nebadane, ale neodvratne. Na krídlach Marius a Sulla zachytia zmenu v zvukoch boja. Rev kimbrického šíku sa mení. Je vyšší, prerušovanejší. Objavujú sa v ňom tóny, ktoré tam ráno neboli. Marius zdvihne pravicu. Pozrie na svojho dôstojníka. Nastal čas. Máriove légie vyrážajú z krídel. Nie behom, ale krokom. Rýchlym, pevným a rozvážnym krokom, ktorý duní sandálmi po popraskanej zemi. Je to kľúčové. Bežiaci legionár je legionár, ktorý stratí dých skôr, než dorazí k nepriateľovi. Marius túto zásadu vštepoval vojakom 2 roky. Pohyb v boji musí byť kontrolovaný. Vždy. Aj teraz. Krídlové kolóny postupujú v prachu. Nevidia stred. Riadia sa zvukom polnice. V strede Catulus odoláva už viac ako hodinu. Jeho légie prijali hlavný úder kimbrického šíku a nepovolili. To samo o sebe je hrdinský čin. Muži stoja v rade pod páliacim slnkom, v mračne prachu, pod tlakom 10 000-ovej masy, ktorá sa valí vpred napriek horúčave a stratám. Catulovi vojaci nemyslia na taktiku. Nemyslia vôbec. Myslenie je úlohou centuriónov. Úlohou legionára
je držať štít, sledovať chrbát muža pred sebou, zasiahnuť cieľ a kryť sa pred úderom. Nie je to hrdinstvo, je to práca. Marius z nich hrdinstvo vytlkol počas 2 rokov výcviku. Práve preto, že hrdinovia sa lámu. Remeselníci vojny však stoja pevne. Centurión Marcus Petreius, ktorého meno Plutarchos v súvislosti s touto bitkou spomína, prechádza pozdĺž zadných radov s viničovou palicou, znakom svojej hodnosti. Nebije vojakov. Krátko im hovorí takmer do ucha, prekrikujúc hluk boja. Stojte! Ešte chvíľu! Stojte! To je v tejto chvíli jeho práca. Udržať mužov tam, kde ich každá bunka tela núti k úteku. Predné rady bojujú už len inštinktívne. Únava je taká obrovská, že štít sa zdá 2-krát ťažší. Ruky dostávajú krče. Gladius oťažel ako kotva. Muži vykonávajú jediný pohyb – bodnutie vpred. A potom sa oprú o štít, aby nepadli. A znova a znova. Za hradbou štítov znie neopísateľný zvuk. Rev, cinkot, krik, chrapot a dunenie. Nie je to bitka, je to živelná pohroma. A z druhej strany tejto hradby peklo iného druhu. Kimbrický šík v tejto chvíli už nie je tým strojom, ktorý ráno vyšiel na pole. Hodina na rozpálenej rovine v plnej zbroji si vybrala svoju daň. V zadných radoch sú muži, ktorí sotva prekladajú nohy. Niektorí odhodili štíty už počas pochodu, jednoducho preto, že ich nevládali niesť. Bojorix to vníma. Ženie ich vpred krikom, osobným príkladom i hrozbami. On sám stojí v prvých radoch. Nie je to bezohľadnosť, ale nevyhnutnosť. Vodca Kimbrov musí byť v žiare boja. Ak ho vidia, držia sa. Ak ho stratia z očí, rozutekajú sa. Bojoric bojuje ťažkým mečom a prebíja sa rímskou hradbou štítov. Je obrovský, silný a skúsený. Sám o sebe je hrozivým protivníkom, no jeden muž, akokoľvek výnimočný, nerozhoduje o výsledku bitky, keď proti nemu stojí systém. Za stenou prachu, vľavo i vpravo, sa už ozýva nový zvuk. Iný krok, iný rytmus. Máriove a Sulove légie vpadajú do krídel kimbrického šíku. Šík ich nevidí. Prach zahaľuje všetko. Kimbrovia sa sústredia na stred, na tlak vpred, na rev boja pred sebou. Krídla sú otvorené. Nie preto, že by Bojoric nemyslel na ich ochranu. Myslel. Ale jeho jazda zmizla na začiatku boja za rímskymi jazdcami a nevrátila sa. Kde je teraz? Nikto netuší. Spojenie neexistuje. Prach skrýva všetko. Máriove légie sa približujú k pravému krídlu šíku na dostrel pilami. Zastavujú sa. Formujú sa. Stále v prachu, stále neviditeľné. Zaznie polnica. Salvapil dopadá do pravého boku šíku. Železo preniká do nechránených tiel mužov, plne zamestnaných bojom vpredu. Prvé rady pravého krídla sa rúcajú. Reťaze ťahajú padlých k zemi. Živí o nich zakopávajú a padajú na mŕtvych. Nastáva sekunda ticha. Relatívneho v tom vojnovom brave, kým šík pochopí, odkiaľ prišiel úder. Potom prichádza druhá salva a legionári vyrážajú vpred. Súčasne sa to isté deje vľavo. Sulla vedie svoje krídlo do ľavého boku šíku. 2 údery z oboch strán, synchronizované ako hodinový stroj. Nebola to improvizácia. Bol to plán od samého začiatku. Catulus držal front, nie aby zvíťazil, ale aby nepriateľa viazal. Kým Marius a Sulla obchádzali krídla, teraz je šík napadnutý z 3 strán. Predné rady tlačia na Catula. Zadné rady 100 krokov za nimi sú v stave úplného vyčerpania, bez vody a orientácie. Pravé krídlo sa rúca pod Máriovým náporom, ľavé pod Sulovým. Vnútri šíku nastáva rozvrat.
Masa ľudí sa prestáva správať ako armáda a mení sa na dav. Spútané prvé rady nemôžu ustúpiť. Zadné rady sa začínajú sťahovať preč od úderov z krídel. Vektory tlaku vo vnútri šíku sa trieštia a protirečia si. Ľudia do seba narážajú, padajú a drvia jeden druhého. Reťaze, ktoré mali udržať formáciu, teraz pútajú mŕtvych k živým. Rev kimbrického vojska sa mení. Objavuje sa v ňom niečo, čo tam ráno nebolo. Zmätok. Ešte nie strach, ale hlboký zmätok. Títo ľudia prekonali Alpy, poznali chlad a smrť a nezlomili sa. Ale tam nebolo toto slnko, tento prach a tento systém, ktorý na nich útočí zo všetkých strán súčasne. Neviditeľný, nezastaviteľný a neosobný. Bojorix niečo kričí na svojich mužov. Jeho hlas sa však stráca v ohlušujúcom rachote skazy. Hlas Bojorixa zaniká v hrmote. A to sa už nedá napraviť. Vo vnútri klinu sa deje to, čo zvonku nevidno. Zvonku prach, krik, pohyb. Zvnútra pomalý, nezvratný rozklad. Zadné šíky ešte netušia, že krídla sa zrútili. Cítia len jedno. Tlak z bokov. Nejasný, nevysvetliteľný tlak. Susedia napravo niekam zmizli. Naľavo sa ozývajú výkriky, ktoré sa nepodobajú na bojový pokrik. Pripomínajú niečo celkom iné. Ľudia v strede klinu robia to, čo robí každý dav, ktorý stratil orientáciu. Tlačia sa tam, kde zatiaľ nedopadajú údery. Vpred, do stredu, do chrbta tým, ktorí stoja pred nimi. Predné rady spútané reťazami prijímajú tento tlak z hĺbky formácie. Už aj tak s vypätím síl držia front proti Catulovým légiám. Teraz ich navyše tlačia zozadu vlastní. Ľudia v reťaziach nemôžu ustúpiť ani sa otočiť. Sú zovretí medzi rímskymi štítmi spredu a masou, ktorá sa valí zozadu. Reťaze, vymyslené ako nástroj disciplíny, sa stávajú nástrojom záhuby. Ak padne jeden, reťaz strhne aj susedov. Padnú susedia, reťaz stiahne ďalších. Nedeje sa to okamžite, chvíľu to trvá, ale keď sa to raz začne, už sa to nedá zastaviť. Prvé šíky sa nerútia pod rímskymi údermi. Rútia sa pod váhou vlastných mŕtvych. Catulus to vidí. Jeho centurióni to vidia. Rozkaz znie vpred. Legionári v strede robia to, čo nerobili celú hodinu. Prestanú len držať líniu a začnú tlačiť. Štít vpred, krok, bodnutie, krok. Predné rady Kimbrov, ktoré už padajú a sú zamotané v reťaziach a telách, nedokážu tento úder ustáť. Formácia praská. Najprv na jednom mieste, potom na druhom. Do týchto medzier vnikajú legionári. Nie s krikom. Bez zúrivosti berserkerov, bez individuálneho hrdinstva. Vtekajú ako voda cez trhliny v hrádzi. Metodicky, vyplňajúc priestor, zabíjajúc všetko pred sebou a postupujúc ďalej. Centurióni dohliadajú na to, aby sa nikto v zápale prenasledovania neodtrhol od formácie. Toto je disciplína proti inštinktu. Inštinkt hovorí: dožeň, zabij, vezmi trofej. Disciplína hovorí: drž formáciu, inak zomrieš sám. Na pravom krídle je Marius už hlboko vnútri klinu. Jeho legionári rozbíjajú barbarskú masu na kusy. Doslova ju delia na izolované skupiny a odrezávajú ľudí od seba. Izolovaná skupina už nie je armáda. Sú to len ľudia, ktorí čoskoro zomrú. Na ľavom krídle postupuje Sulla inak. Je mladší ako Marius, agresívnejší. Jeho legionári útočia hlbšie a rýchlejšie. Plutarchos neskôr napíše, že Sulla sa sám hnal do prvých radov a jeho dôstojníci ho museli krotiť. Či je to pravda, alebo legenda, nevedno. Jeho krídlo sa však pohybuje najrýchlejšie. Kimbarská jazda sa znova objavuje. Vrátila sa z prenasledovania, alebo sa len stratila v prachu a teraz našla cestu späť.
Vychádza z mračna prachu na ľavom okraji poľa a vidí, čo sa deje s klinom. Sekunda, dve, jazdci zastavujú. To, čo vidia, nie je ústup. Nie je to zlom v boji, ktorý sa ešte dá napraviť jazdeckým úderom. Je to koniec. Klin je rozťatý. Krídla sa zrútili. V strede prebieha boj zblízka, v ktorom už nemožno rozlíšiť vlastných od cudzích. Možno sa niektorí z týchto jazdcov pokúšajú zasiahnuť, ale rímska jazda, uvoľnená z prenasledovania, je už tu. Udiera kimbarským jazdcom do tyla skôr, než sa stihnú sformovať. Toto je posledný manéver. Posledný dielik Máriovho plánu, ktorý zapadá na svoje miesto. Kruh sa neuzavrel tak dokonale ako pri Kannách. Raudinské pole nie sú Kanny. Marius nie je Hannibal, hoci sám Hannibal by možno túto prácu ocenil. Časť Kimbrov sa prebije, cez krídla, cez medzery v rímskych radoch. Utekajú na sever k táboru. Jednotlivci, malé skupiny, bez zbraní, bez štítov, bez formácie. Ale hlavná masa zostala vnútri. Vnútri sa deje to, prečo v latinčine neexistuje jediné slovo. Caedes. Krví prelievanie. To je najbližšie. Hustá masa ľudí, ktorí stratili formáciu, veliteľov aj orientáciu v prachu a horúčave, je obklúčená zo všetkých strán metodickým, neúnavným strojom na zabíjanie. Legionári v predných líniách sa striedajú. Unavený ustupuje dozadu, jeho miesto zaujíma čerstvý bojovník. Aj toto je súčasť systému. Kimbrovia takúto výmenu urobiť nemôžu. Tam, kde stoja, je tlačenica. Niet kam ustúpiť. Niet kadiaľ pustiť dopredu čerstvého bojovníka. Horúčava naďalej vykonáva svoje dielo. Ľudia padajú nielen pod údermi mečov. Padajú od úpalu, dehydratácie a vyčerpania. Padajú a už nevstanú, pretože vstať v tej mase tiel už nie je možné. Bojorik stále žije, stále bojuje. Vidno to podľa toho, ako sa časť jeho ľudí drží. Tam, kde je on, ešte existuje náznak formácie. Tam ešte údery opätujú. Tam ešte kričia po kimbarsky a nie len kvília od bolesti. Tento ostrov odporu sa však zmenšuje. Každou minútou je menší. Každou minútou sa kruh okolo neho zviera tesnejšie. Raudínske pole na poludnie 30. júla roku 101 pred naším letopočtom už nie je bojskom. Je to miesto, kde sa nerozhoduje o výsledku bitky. Výsledok je už daný. Tu sa rozhoduje len o jednom. Koľko času zaberie finále. Legionári pracujú. Ticho, metodicky, tak ako ich to učili. Záver trvá niekoľko hodín. Bojorik padol v boji. Nie je to legenda ani historický príkras. Je to fakt zaznamenaný v prameňoch. Neuteká, nevzdáva sa. Nehľadá východisko z obklúčenia. Bojuje tam, kde stojí, až kým nevydýchne naposledy. Jeho meno sa po tomto dni už nikde nespomína. Zostala len krátka poznámka. Vodca Kimbrov padol na poli pri Vercelách. To je všetko, čo po ňom zostalo. Keď padne vodca, aj posledné zvyšky formácie sa rúcajú. Ľudia, ktorí sa ešte držali okolo neho, teraz bojujú už len o holý život. Utekajú tam, kde nie sú legionári. Tam, kde je prach ešte dostatočne hustý, aby skryl utekajúceho. Na sever, k táboru, k vozom, k svojím. Legionári ich prenasledujú. Marius vydáva rozkaz nezastavovať sa. Utečenec, ktorý sa dostane do tábora, sa znova sformuje, ozbrojí a zajtra zabije niekoho z vašich. Prenasledovanie je súčasťou víťazstva. Aj to patrí k vojenskému poriadku. Kimbarský tábor nie je vojenským táborom v rímskom zmysle. Je to mesto na kolesách. Stovky obrovských vozov rozostavených do kruhu. Vnútri je všetko, čo národ niesol cez Alpy. Zásoby jedla, nástroje, tkaniny, dobytok,
a ľudia. Ženy, deti, starci. Tí, ktorí nebojovali, ale ktorí tvorili zmysel celého tohto putovania. Kvôli nim išli cez hory. Kvôli nim zomierali na Roudínskom poli. Prví utečenci dobiehajú k vozom a niečo kričia dovnútra. Čo presne, to zdroje nezachovali. Ale výsledok áno. Ženy pochopia skôr, než uvidia prvých legionárov. Apianos o tom píše stroho a bez príkras. Kimbarské ženy, keď sa dozvedeli o porážke, zabili svoje deti a potom si vzali život. Obesením na ojach vozov alebo na vlastných vlasoch priviazaných k jarmu. Niektoré si podrezali hrdlá, iné sa vrhli pod kolesá. Nie je to šialenstvo, je to voľba. Vedomá a rýchla, urobená ľuďmi, ktorí vedeli, čo znamená rímske otroctvo, ktorí videli, čo sa stáva s porazenými. Zajatie neznamená život. Je to pomalá smrť pod cudzím menom v cudzej zemi. Vybrali si inak. Legionári vtrhnú do tábora a naskytne sa im hrozný pohľad. Mŕtve deti, ženy na ojach vozov, starci s podrezanými hrdlami. A tí, ktorí ešte žijú, bojujú s poslednými zbraňami, ktoré im prišli pod ruku. Kuchynskými nožmi, drevenými žrďami, holými rukami. Niektorí legionári sa podľa svedectiev zastavili. Nie je to sentimentalita, je to šok. Dokonca aj pre mužov, ktorí prešli 2 rokmi vojny, je to, čo videli v tábore, niečo iné. Toto nie je boisko. Je to niečo, na čo vojenský výcvik nedáva slová. Centurióni ich ženú vpred. Rozkaz je rozkaz. Tí Kimbrovia, ktorí sa dostali do tábora živí a nezahynuli vnútri, utekajú ďalej. Do polí, do hájov, do údolia rieky Pát. Chytajú ich. Legionári a jazdci rozptýlení po okolí prečesávajú terén až do tmy. Zastaviť jednotlivca v poli nie je ťažké. Vyčerpaného, neozbrojeného a s medom umierajúceho človeka o to skôr. Plutarchos uvádza konečné čísla stroho, ako v úradnom registri. Približne 100 000 padlých Kimbrov. Asi 60 000 zajatých. To z celkového počtu približne 140 až 160 000 bojujúcich mužov. Zvyšok sa rozptýlil alebo zahynul na poli od horúčavy ešte pred koncom bitky. Straty Rimanov, zdroje sa rozchádzajú, no v jednom sa zhodujú. V porovnaní so zničeným nepriateľom boli zanedbateľné. Niekoľko stoviek padlých v Katulových légiách. Na krídlach Mária a Súlu ešte menej. Toto nie je bitka. To je štatistika vyhľadzovania. Do večera 30. júla sa Raudínske pole zmenilo na pole mŕtvol. Horúčava neustupuje. Prach si sadol. Teraz je vidieť všetko. Tisíce tiel v bizarných pózach. Padlí, spútaní reťazami po 2 či 3, ležiaci na sebe v 3 vrstvách tam, kde sa klin sám rozdrvio. Rozbité vozy. Mŕtvy dobytok. Dym z niekoľkých ohnízk, ktoré nikto nezhasil. Zápach, ktorý sprevádza každé veľké boisko popoludní horúceho dňa, už začína stúpať nad rovinu. Legionári zbierajú zbrane. Z mŕtvych sťahujú všetko cenné. V ich očiach to nie je rabovanie, ale právo víťaza posvetené tradíciou. Zlaté ozdoby, strieborné spony, kvalitné germánske meče, ktoré pôjdu na pretavenie alebo skončia v domovoch veteránov ako suveníry. Zajatcov zháňajú do skupín. Je ich priveľa na okamžitý presun. Zväzujú ich, počítajú, delia. Je to mechanická, ľahostajná práca ľudí, ktorí si splnili svoju povinnosť a teraz sa venujú ďalšiemu bodu programu. 60 000 zajatcov nie je len číslo. Je to budúcnosť. V najbližších mesiacoch na otrokárskych trhoch v Ríme a Capuji cena otrokov klesne. Ponuka je príliš veľká. Obchodníci s otrokmi, ktorí tiahnú za armádou, už rátajú zisky a mračia sa nad výsledkom. Kimbrovia snívali o pôde,
Dostanú ju. V tom najdoslovnejšom zmysle. Časť z nich spočinie v tejto zemi tu, na Raudínskom poli. Zvyšok bude na cudzej pôde pracovať do konca života. Niekde na tomto poli, medzi tisíckami tiel, leží Bojorix, vodca, ktorý priviedol svoj ľud cez Alpy. Človek, ktorý sám určil miesto tejto bitky. Jeho telo nikto nehľadá. Od ostatných sa ničím nelíši. Slnko sa skláňa k západu. Marius a Catulus sa stretávajú uprostred poľa. Hľadia na to, čo zostalo z armády, ktorá 3-krát porazila Rím. To, čo sa v nasledujúcich minútach odohrá medzi oboma veliteľmi, určí nielen ich osudy. Určí osud republiky. Marius a Catulus stoja uprostred mŕtvych. Medzi nimi visí otázka dôležitejšia než akákoľvek taktika. Čie je to víťazstvo? Catulus povie: moje. Jeho stred vydržal nápor. Jeho legionári prijali celú silu kimbarského klinu a nezlomili sa. Bez pevného stredu by nebolo kam vniknúť pri krídlovom manévri. Marius povie: moje. On naplánoval bitku. Vybral pole aj čas. Upravil pilum. 2 roky budoval armádu, ktorá toto víťazstvo umožnila. Catulus je len súčasťou plánu. Nástroj. Dobrý nástroj, ale stále len nástroj. Plutarchos opisuje tento spor bez irónie. Chápe, čo je v stávke. Nie je to len otázka ega 2 veliteľov. Je to otázka toho, kto sa vráti do Ríma s triumfom. Triumf znamená politiku. Politika znamená moc. A moc v Ríme roku 101 pred naším letopočtom znamená všetko. Spor rozhodnú vojaci. Nie hlasovaním. Každý z nich jednoducho povie pravdu o tom, čo videl. Catulovi vojaci hovoria: my sme držali stred. Máriovi vojaci hovoria: my sme vyhrali bitku. Obe strany majú pravdu. Obe strany sú voči sebe hluché. Napokon sa o triumf podelia. Obaja vchádzajú do Ríma na vozoch. Obaja dostanú vence. Dav víta oboch. Je to kompromis, ktorý neuspokojuje nikoho. Ale v Ríme už vedia to podstatné. Gaius Marius, 5-krát po sebe konzulom. Je to bezprecedentné. Je to v rozpore so všetkými normami republiky. Jeden človek, 5 rokov pri moci. 5 rokov velenia tej istej armáde. 5 rokov, počas ktorých legionári zabudli, že by mohli mať iného veliteľa. Senátori príjmajú Maria s úsmevom, tlieskajú, hovoria vznešené slová o spasiteľovi vlasti. Robia to s tou zvláštnou obozretnosťou, s akou sa ľudia usmievajú na niekoho, koho sa boja. Majú dôvod na strach. Marius vytvoril niečo, čo v Ríme predtým neexistovalo. Profesionálnu armádu naverbovanú z proletárov, z ľudí bez pôdy a majetku, z ľudí, ktorí nemajú nič okrem zbraní a veliteľa, ktorý im tie zbrane dal. Starý legionár bojoval za svoje hospodárstvo. Nový legionár bojuje za Maria, za žolt, za prísľub prídelu pôdy po skončení služby. Prídel pôdy, to je kľúčové slovo. Marius sľúbil svojim vojakom pôdu. Senát tieto sľuby sabotoval. Pozemkové zákony boli blokované, odkladané, topili sa v procedúrach. Senát si myslel, že tým Mária oslabuje, že vojaci, ktorí nedostali sľúbené, sa od veliteľa odvrátia. Senát nepochopil to najdôležitejšie. Vojaci, ktorí nedostali sľúbené od senátu, sa neodvracajú od veliteľa. Začínajú senát nenávidieť. A na veliteľa hľadia ako na jediného človeka schopného dať im to, čo im právom patrí. Toto sú základy položené pri Vercelách. Nie taktické, nie vojenské. Politické. 60 000 kimbarských zajatcov sa rozptýli po trhoch. Capua, Puteoli, Rím. Ceny klesajú.
Otrocká práca lacnie. Drobní roľníci, ktorí sa ešte ako tak držali, teraz nedokážu konkurovať latifundiám využívajúcim lacnú otrockú prácu. Krachujú. Odchádzajú do miest. Doplňajú rady proletárov. Proletári vstupujú do armády. Je to kruh. Uzavretý, samoreprodukujúci sa kruh, ktorý vercelé nevytvorili, ale urýchlili. Každé víťazstvo, ktoré prináša tisíce otrokov, likviduje ďalšiu vlnu slobodných občanov. Každá vlna zničených občanov doplňa armádu osobne oddanú veliteľovi. A každý veliteľ s takouto armádou sa stáva hrozbou pre senát. 20 rokov po Vercelách Sulla, ten istý Sulla, ktorý velil ľavému krídlu na Raudínskom poli, prvýkrát v rímskych dejinách vstúpi s légiami do Ríma. Potom to urobí Marius, potom znova Sulla. Mesto, ktoré spoločne zachránili pred Kimbrami, spoločne zalejú krvou občianskej vojny. Nie je to náhoda, je to logika. Republika zachránená profesionálnou armádou si sama vytvára nástroj vlastnej skazy. Armáda verná veliteľovi a nie štátu už nie je armádou republiky. Je to armáda budúceho cisárstva, ktoré ešte nepozná svoje meno. Senát to cíti. V zápisniciach zo zasadnutí z tých rokov je vidieť narastajúce znepokojenie. Dekréty obmedzujúce moc konzulov, pokusy okresať vojenské právomoci, horúčkovité hľadanie protiváhy voči Máriovi. To všetko je len márna snaha ľudí, ktorí cítia, že strácajú kontrolu, no nechápu nad čím presne. Nad systémom. Strácajú kontrolu nad samotným systémom. Raudínske pole zarastie trávou, Kosti obelejú a splynú zo zemou. O niekoľko rokov tu znova budú pásť ovce a klíčiť obilie. Miestni obyvatelia budú v zemi nachádzať úlomky mečov a kúsky hrdzavých reťazí. A nie vždy pochopia, čo to vlastne je. Kimbrovia ako národ prestali existovať 30. júla roku 101 pred naším letopočtom. Tí, ktorí neboli zabití, sa stali otrokmi. Ich deti sa narodia ako latinsky hovoriace s latinskými menami v latinských domoch. O 2 generácie po Kimbroch nezostane nič okrem zmienok v rímskych textoch. Gaius Marius prežije ešte 15 rokov. Prežije niekoľko politických kríz, vyhnanstvo, návrat a ešte jedno konzulstvo, 7., posledné. Zomrie v roku 86 pred naším letopočtom na chorobu, 17 dní po začiatku svojho 7. konzulátu. Starý, chorý, obklopený nepriateľmi. Armáda, ktorú vytvoril, ho prežije opäť storočí. Catulus si dal postaviť pamätník na počesť víťazstva pri Vercellách. Pamätník sa nezachoval. Zachoval sa len nápis spomínaný v prameňoch. Meno Maria v ňom chýba. Aj to je odpoveď na otázku, čie to bolo víťazstvo. Raudínske pole bolo miestom, kde republika prežila. A zároveň miestom, kde začala umierať. Nie pod úderom zvonku, ale vinou logiky vlastnej záchrany. Žiadna profesionálna armáda nezachráni štát, ktorý stratil schopnosť ovládať sám seba. Len mu daruje čas. Čas na to, aby hnila o niečo pomalšie a aby sa na konci zrútila s o to väčším hrmotom.